V čase zemetrasenia, ktoré sa tu stalo 9. októbra, sme boli doma v Prešove. Myslím, že sme pozerali televízor a zrazu sme si mysleli, že nám niekto buď nacúval autom, alebo že susedia sa až veľmi, veľmi hrajú hlučne. A v zápätí prišiel telefonát od starostky obce, že či sa to stalo aj u nás. Úplne roztrasená, plakala, že zemetrasenie prišlo aj tu, do Rohožníka. A vravela, čo všetko sa stalo. Hej. Ja som to v ten moment tak vyhodnotila, že asi u nás to bolo slabšie, čo potom aj čas ukázal, že bolo. A následne manžel na druhý deň prišiel a zistil, že aké škody sa tu vlastne stali. Prvé, čo strelilo do očí, komíny. Všetky komíny boli rozbité a keď som sa pozrel na svoj komín, som povedal, Pane Bože, ďakujem, môj komín je celý. Lenže potom ma vyveli z omylu, keď povedali, nie, ty choď sa popozerať pod strechu. No a pod strechou bola kamenná rúža. Lebo som tak povedal, lebo tie tehly, komín bol otočený a tehly takto vystrelené vonku. Takže aha, som sa potešil zbytočne, že či tak treba bolo robiť. No a už potom sme sa pozerali po ďalších veciach, bolo vidno tie praskliny. A potom sa tu zrazu zjavil odborník na to, ktorý nám vlastne veľmi pomohol a ja som dostala zase chuť do toho ísť, pretože jednak sme dostali aj veľmi odborný výklad, odbornú pomoc a zároveň takú istotu, že naozaj to, čo robíme, je správne a že ideme dobrým smerom. Hej? Lebo predsa na niektoré veci treba aj nejakú odbornosť, si myslím, nejaký prehľad v tých veciach. Takže on nám poradil, čo všetko môžeme ešte spraviť, lebo mali sme už vymenenú strechu, nejako sme si poradili s ohrievom vody a vykurovaním a tak ďalej, ale riešenia, ktoré on navrhol, a to tepelné čerpadlo, alebo rekuperáciu vzduchu, aby sme vyvetrali, alebo čo to ešte budeme robiť? Zateplovanie. Zatepliť strop a pivnicu, tieto všetky veci, alebo tienidlá, ktoré chceme použiť na chladenie v lete. To všetko vlastne sme dostali ako keby, že v rámci jeho odborných rád, hej, jeho návrhov, ktoré sme prijali a budeme môcť to vlastne využiť v tej výzve.